Ahoj, my jsme se dneska ocitli v našem skladu a kolega Kamil, který tomu rozumí, vám to dneska představí. Tak, vítam vás v našom sklade Fotovieci. Ja som Kamil, hlavný technik, takže prejdeme si vlastne, čo tu všetko vyrábame. Tu môžete vidieť jeden z našich produktov, ktorý sme si poskladali pre zákazníka. Dokážeme takto dostaviť akýkoľvek stroj, ktorý nájdete na našej stránke. To je naša krásna výdejna. Môžete tu vidieť zase niekoľko našich produktov. Práve takto vyrábame isté rekvizity. Takže ak by ste chceli vyrábať niečo takéto, čo sa práve teraz deje, tak začali sme robiť aj workshopy, ktoré nájdete na našej stránke. Na tých workshopoch si prejdeme niekoľko takýchto rôznych produktov. Ak máte akúkoľvek gravírku, tak vám dokážeme k tomu povedať, čo potrebujete. Všetko nájdete na našej stránke, kde vlastne máme k tomu napísané všetky podrobnosti, takže tu nájdete tu. Tu sa zase koná výroba neonov a tomu sa vlastne venujú tuto Lojza a jeho kolega Berry. Ale môžete vidieť, že dokážeme vyrábať fakt akékoľvek neony, či už sú to nejaké zložitejšie logá alebo jednoduché texty. Vždycky stačí, pokiaľ by ste mali záujem o takýto neon, poslať nejakú poptávku do e-mailu, stačí vaše logo alebo text, dokážeme to aj navrhnúť, robíme aj grafiku, takže pokiaľ by ste niečo takéto chceli, stačí sa ozvať, radi vám to vyrobíme. Ale tu sa balia vaše balíčky a vlastne tu kolegovia majú na svedomí to, aby vám dorazil váš balíček v poriadku. Veľmi sa na to dbá, takže verím, že vždycky váš balíček príde v poriadku. Môžeme sa pozrieť sem, kde vlastne na každom balíčku máte aj takýto odkaz od našich kolegov, kde vlastne vidíte, kto to balil. To je, čo sa týka skladu, tak to za mňa všetko. Zdravím.